Ahojte! V tomto videu sa dozviete dôležité informácie o používaní písmena H v nemeckom pravopise. Na začiatku vám vysvetlím, ako to funguje. Potom si spolu urobíme jedno cvičenie. V ďalšej kapitole budú cvičenia na domácu úlohu, ktoré si spolu skontrolujeme v nasledujúcom videu a na záver zhrniem slovnú zásobu z tohto videa, ak by sa aj tu chcel niekto naučiť naspamäť. Tak poďme na to. Písmeno H sa v nemčine niekedy vyslovuje a niekedy nie. Pre nás je dôležité vedieť, kedy ho máme vysloviť a kedy nie. Pozrime sa na to pekne po poriadku. Písmeno H vyslovujeme tak, ako sme zvyknutí v slovenčine vtedy, keď stojí na začiatku slova. Napríklad das Haus, die Henne, hoch, die Hilfe, hin alebo her. V zátvorke uvádzam výslovnosť. Nepoužívam medzinárodnú transkripciu, ale pre väčšiu zrozumiteľnosť slovenské píš ako počuješ. Písmeno H tiež vždy vyslovujeme v slovách so slovotvornou príponou Heit, napríklad die Freiheit alebo die Schönheit. Slovenský prepis výslovnosti opäť uvádzam v zátvorke. A potom sú tu slová, v ktorých sa H nevyslovuje. Vo vnútri slova po samohláske a medzi samohláskami sa H nevyslovuje, preto sa nazýva aj nemé H. Tu slúži na označovanie dĺžky predošlej samohlásky. Ako by bolo slovenským dĺžňom. V nasledujúcich slovách ho teda nevyslovíme, samohlásku pred ním však vyslovíme dlho. Der Mond, nehmen, die Ruhe, sehen či sehen. Slovenský prepis výslovnosti je opäť v zátvorke. Pozor však na špeciálny prípad zložených a odvodených slov, kedy sa písmeno H zo začiatku slova dostane dovnútra zloženého alebo odvodeného slova. Tu sa bude naďalej vyslovovať rovnako ako v pôvodnom slove, hoci by aj stálo za samohláskou. Takéto prípady sú napríklad zložené slová ako woher, wohin alebo elektroherd a odvodené slová ako beheben či obhut. Teraz si to vyskúšame v jednom cvičení. Tu máme niekoľko slov. Video si zastavte a pokúste sa vysloviť ich podľa pravidiel, ktoré som vám práve predstavila. Pokojne si ich môžete aj foneticky zapísať, to znamená tak, ako by ste ich vyslovili a zapísali v slovenčine. Poďme si to spolu skontrolovať. Der Hut, písmeno H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova. Ihnen, písmeno H nevyslovíme, pretože stojí za samohláskou I, samotné I však vyslovíme dlho. Hol, prvé písmeno H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova, druhé písmeno H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou O. Tu však vyslovíme dlho, ako by H bolo dĺžňom pre O. Die Ehre, písmeno H nevyslovíme, pretože stojí za samohláskou E, ktorú vyslovíme dlho. Der Hang, písmeno H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova. Der Gasherd, písmeno H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova herd v zloženom slove Gasherd. Pozor ešte na neznelú výslovnosť písmena S. Tu nám pri výslovnosti pomôže malá pauza medzi slovami gas a herd. Potrebujeme ju na to, aby sme na hranici slov nespodobovali tak, ako sme zvyknutí zo slovenčiny. Nevyslovujeme teda Gasherd, ale Gasherd. Dahin. Písmeno H vyslovíme, pretože stojí na začiatku slova hin v zloženom slove dahin. Die Kuh. Písmeno H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou U. Samotné U vyslovíme dlho, ako by malo dĺžeň. Die Ehe. Písmeno H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou E. Samotné E vyslovíme dlho. Vyslovíme teda dlhé E a krátke E za sebou. Ró. Písmeno H nevyslovíme, lebo stojí za samohláskou O. O však vyslovíme dlho. Verím, že vám je všetko jasné a preto tu pre vás mám domácu úlohu. Roztrieďte tieto slová do dvoch skupín podľa toho, či sa podčiarknuté H vyslovuje alebo nie. V ďalšom videu si domácu úlohu spolu skontrolujeme
a vysvetlíme. Na záver tu pre vás mám spracovanú slovnú zásobu. Určite ste si všimli, že niektoré slová sú napísané červenou, niektoré zelenou a iné modrou. Takto budem vždy v rámci slovnej zásoby alebo gramatiky označovať jednotlivé rody. Slová mužského rodu s členom der budú modré, slová ženského rodu s členom die budú červené a slová stredného rodu s členom das budú zelené. Teším sa, že ste sa dnes naučili niečo zaujímavé a som si istá, že vďaka tomu získate väčšiu istotu vo vyslovovaní nemeckých slov. Majte sa pekne a dovidenia pri ďalšom videu. Tschüss!